Break the pattern, interrupt the negative impulse. Prerušiť nejaký zabehnutý vzorec, prerušiť negatívny impuls. Keď pracujeme s deťmi, obzvlášť s tými najmenšími, tak ich veľakrát chytí vysoká emócia. Napríklad hnevu alebo smutku, keď nemôžu ísť prvý, keď nedostanú takú farbu loptičky, ako dostal niekto iný. Tam tých ublížení je veľa, ktoré oni zoberú veľmi citlivo a vtedy je dôležité nejak to celé prepnúť. A nie v takom, aby sme nejak zamietli pod koberec to, čo sa udialo. Ono sa to vždy dá nejak vyriešiť. Ak náhodou sa vám stane, že dieťa začne plakať, lebo druhý má nejakú farbu a ono chcelo tiež takú farbu, môžete vždy poprosiť to dieťa, ktoré má to, čo chce to druhé dieťa, môžete ho poprosiť, že vedeli by ste si vymeniť, pozri, ako mu prišlo ľúto, vedel by si takto pomôcť? To je inak veľmi pekný taký teaching moment pre celú skupinu. Veľakrát to dieťa, ktoré je akože chill a dostalo ružovú loptičku a pozrie sa na to uplakané dieťa s modrou loptičkou, tak ono úplne v pohode mu tú ružovú dá a nebude riešiť, že má modrú. Takže ak sa náhodou niečo takéto stane, tak viete to aj takto fixnúť, ale čo viete spraviť je nejak prerušiť tú negativitu. A obzvlášť pri malých deťoch, čo veľmi zaberá je nejakým spôsobom vytvoriť hluk. A teda, ak náhodou dieťa plače, lebo teda nechce vrátiť pomôcku, tak vy začnete robiť ďalšiu aktivitu. Napríklad, 1, 2, 3, 4, 5. A to dieťa to zbadá a teraz už vidí, že aha, tak oni znova robia niečo zaujímavé, ale ja tu stále držím toho macíka, ktorého nechcem pustiť. A to je presne to, že teraz ono teraz chce búchať s tými viečkami a vy mu tie viečka dáte, až keď vám vráti toho zajačika. Takže nebáť sa prerušiť ten pattern negatívny, ten nejaký negatívny impuls proste vyslovene takto fyzicky hlukom prebiť. Čo veľmi pomáha je tiež mať napríklad nejaký džúsik nachystaný bokom. Alebo nejaké ovocíčko. Veľakrát deti sú nervózne, lebo sú hladné, smedné. A veľakrát sa ukludnia nejakú blueberry alebo strawberry, keď im dáme. Samozrejme, vždycky to využijeme a musia nám povedať blueberry, strawberry, alebo aké farby je to dané ovocie, ale to tiež vie prerušiť ten pattern toho, že dajme tomu niečo to dieťa rozrušilo. A keď sa nad tým aj hlbšie zamyslíme, tak viete, to je ako aj v živote, keď možno máme nejaký negatívny zase pattern, nejaký negatívny, možno aj zvyk. Ja neviem, že potrebujem za každým jedlom si zajesť niečo sladké. Ako preruším ten pattern? Dajme tomu, že sa najem a poviem si, tak vždy, keď sa najem, tak sa pôjdem 10 minút prejsť vonku, až potom si dám to sladké, ak budem mať na to chuť. A možno budem mať potom chuť na to sladké, možno nebudem mať, ale nejakým spôsobom proste prerušiť ten negatívny nejaký zvyk, ktorý mám a nahradiť to niečím novým, niečím pozitívnym. Takže toto pravidlo vieme aplikovať nielen na seba, ale aj v našich triedách. Každopádne, keď sa niečo negatívne deje na hodine, tak musíme nájsť kreatívne spôsoby, ako to prerušiť, ako proste prehodiť tú mincu z tej negativity na to pozitívne. Nie vždycky sa to dá, nie je to úplne easy, ale toto bolo pár príkladov, ktoré môžu pomôcť.